Odložme štvrťfinálové ambície, zahoďme kalkulačky, je tu zápas o hokejovú česť, identitu a charakter. Posledný zápas Slovenska na majstrovstvách sveta, v ktorom nejde o nič, iba naozaj v úvodzovkách. Čaká nás posledný súper, ktorými sú Dáni. Aj s ohľadom na ten duel spred 4 rokov im máme čo vrácať, ale predovšetkým sa náš tým musí pozrieť sám na seba, aby sa naozaj so zdvihnutou hlavou mohol rozlúčiť s týmto turnajom a s vedomím, že urobil všetko, čo sa urobiť dalo. Tu vidíme chybu Čerešňáka a prvú príležitosť v zápase. Laco odolal vynikajúcim spôsobom nájazdu Jespera Jensena. Takto sa zrodila úvodná príležitosť v tomto stretnutí nášho súpera a opäť Jan Laco ukázal, že sa na neho môžeme spoľahnúť. Skokanová príležitosť, to bola žrtvka po viedenského teči. David Skokan a Marek Viedenský dokázali zaútočiť. Stol strieľal z otočky po tom, čo zakombinoval s Mortenom Poulsenom. Kim Stol v príležitosti, brilantný zákrok Jana Laca aj na druhý krát. Tu mu ostal medzi lapačkou a betónom. Vidíme, ako sa Stol skúsil ramenami rozpohybovať Jana Laca, ten mu absolútne nenaletel. Ale tú dorážku Tatar. Stefan Lassen mu nedovolil získať puk, ale Tatar to zvládol pri mantineli. A výborná trptová dorážka po Valachovej strele. Prvý gól v zápase, vyhrávame 1-0 proti Dánsku. Upracovaný gól, ale veľmi cenný. Vidíme, že ten zákrok ešte Tomáš Tatar znepríjemnil dánskemu brankárovi, pretože korčulami tečoval puk. A potom išiel za dorážkou. Ani vtedy ho dobre netrafil, ale jednoducho takto sa pracuje pred bránkou. Stol čaká na prihrávku pred bránkou. S jediným obrancom Larsenom to hrajú Dáni. Zatiaľ sa ale k puku nedostal, ale pýtal si teraz krížnu prihrávku, je vyrovnané. Kus smoly, keď Miklík zastavil dánsku prihrávku. Puk sa mu zamotal medzi korčule. A to vyťažil Betker veľmi pohotovou koncovkou. Nemal na čo čakať, vystrelil to smerom na bránku a je vyrovnané 1-1. Marinčín vypálil, trafil žrtku, druhá slovenská žrtka v stretnutí. V zápätí Čerešňák nastreluje Marcinkové dorážky, do bránky sa nezmestili. V druhej tretine majú naši veľkú snahu, tu je Čerešňákov nájazd. V momente myslím, že nášho striedania stratili Dáni prehľad o hráčoch a zrazu sa tam ocitol náš najmladší obranca. Jesper B. Jensen. Jakobsen. Strela Jespera B. Jensena. Lacový puk vypadol, ale už ho skrotil. Tatar. Miklík už naskočil na ľad aj Pánik a zrazu je tam prečíslenie. Tatar posúva Slobodovi. Bol tam aj Richard Pánik, o čo si ďalej. V zápäti krásna prihrávka Pánika Tatarovi. Fúha. Dve veľké príležitosti nášho tímu na skorovanie. Naď, Miklík. Miklík gól! Využívame presilovku od dvoch hráčov. A ešte 51-sekundová presilovka 5 na 4. Traja bráňaci, dánsky hráči zmenšovali ten priestor pred svojím brankárom. A videli sme, niekoľkokrát sa im podarilo zblokovať krížnu prihrávku. Tentokrát
naznačenie prihrávka do strany. Jedna strela od Viedenského, vyrazený puk priamo Michelovi, ktorý stál na svojej obvyklej parkete pri takýchto situáciách. Slobodovi, opäť sa mu do cesty postavil Tatar, prihral Larsenovi. Lassen, strela zrazená, Mortengren do tretice využíva presilovkovú príležitosť Dánov a vyrovnáva na 2-2. Dlho sa hralo v našom pásme. Naši braňací hráči to nehrali aktívne, útočníci nechávali dostatok voľného priestoru. Tým je zblokovaná prihrávka, takisto prikopnutý puk a jednoduchá strela smer brána. Valach cez Gréna riskantne prihrával Šatanovi. Miklík, gól! Marek Viedenský skóruje bleskové využitie presilovky. Tam došlo k tej kontroverzii, po ktorej sa veľmi hneval dánsky kapitán, vypojený z hry proti trojici brániacich hráčov. Naši perfektne zvládli. No ale teraz sa myslím hneval, alebo mohol sa hnevať aj sám na seba. Prečíslenie Tatar, na tam Miklíka, Tatarova strela, gól! 4-2! Slovensko vyhráva o 2 góly, po využitej presilovke odskakujeme superovi. Konečne do vyššieho vedenia a už tento zápas by mal naozaj priniesť aj víťaznú pointu. Ešte šťastie, že práca dánskeho obrancu na útočnej modrej čiare bola taká, aká bola. Tatar ho jednoducho obhodil, obskočil a krásne individuálne zakončil. Z 24 sekúnd 2 góly nášho tímu. Nám uľahčujú pozíciu, ale tu môže skomplikovať Jesper Jensen. Pozrite sa na to. Tak to sú veľké šoky. Čo sa deje dnes v Čižovke? Takáto diera medzi našimi obrancami, medzi Švarným Valachom. Trestuhodná a Jesper Jensen to aj potrestal. 3. gól na šampionáte. Takže rýchly gólový sled pokračuje. Avizované postavenie mimo hry zrušené až v tejto chvíli a vyhrávame v tomto zápase nad Dánskom 4-3. Tretie víťazstvo na týchto majstrovstvách sveta po veľmi dramatickej tretej tretine. O gól sme uspeli proti Dánom v zápase, ktorý vidno, že sú naši radi, že ho majú za sebou.